Kupujem si tam konečný, som z Košic, posledný už čtvrtý rok. Aktuálne ešte hrám florbal, ale kvôli kulturistike ho chcem prestať hrať, kvôli tomu, že je to veľmi náročný, náročný na regeneráciu. Medzi moje vzory patrí hlavne Štefan Havlík, z českých kulturistov je to hlavne Milan Šadek, tu pritomný. A do budúcnosti by som chcel byť na najlepšie kulturisti na svete, keby sa to podarilo. A to bolo všetko. Tak, chce postať? Pardon, ja sa pýtam, ale tak, také nejaké ciele pretekaní teraz momentálne chceš pretekať? Ešte by som chcel niečo nabrať, a tak zároveň by som chcel súťažiť. V 2014 máš taký cieľ pretekať, hej? Pracuješ? Študuješ? Chcel by som ísť na vysokú školu a pri tom nejakú brigádu alebo robiť uvedca vo firme. Tak, ďakujem, postoj. Volám sa Jozef Kutkal, som tu na Zložilini. Aktuálne tento rok som doštudoval bakalára v Brne. Budem tam asi aj pokračovať študovať. Začal som cvičiť od 16 rokov, v podstate, ale nemal som žiadne peniaze na stravu a nejaké vedomosti extra. A 100% stravu sa snažím držať od nejakých 18 rokov. Aktuálne držím si svoj príjem kalorické nejakých 300 kilokalórií denne, aby som trošku aj zrýsoval, keď je leto. A snažím sa držať 3 až 3,5 gramu bielkovín na kilogram svojej telesnej váhy. Koľko si říkal? 3 až 3,5. A z čeho to čerpáš? Prosím? Z čeho čerpáš? Tak mám proteín, ďalej čerpám z mesa, s tvarou, s kotičou, z vajec, ničo iné. Žiadne, ja držím, sa snažím držať 100% stravu a žiadne somariny, neviem, v podstate čokolády, nič takéto. To nie sú variačko. Ale myslím akože konkrétne, že žiadne nerobrajím si nič, že proste všetko si držím na úzde. A kto ti pomáha finančne? No tak zatiaľ iba sám si pomáham, pretože moje rodičia nejak nemajú rádi proste toto cvičenie celkovo a na doplnky. Moja mama keď vidí proteín alebo čosi, tak by to najradšej vyhodila zohraniť. Takže ja sa musím snažiť, že to si pomôcť sám. Asi tak. A metodicky? Pomáha ti niekto? Metodicky to som si všetko ponachádal sám, po internetoch, sledoval som rôzne Facebook stránky, rôznych fitnessákov, moje vzory sú treba z Lazar Angelov, Greg Pleat a takýto, a od nich som aj pozeral rôzne, čo boli intervia a tak, a tam radili všelijaké veci, tak podľa toho som si ponačítal. Súťažné ambície nejaké? Chcel by som ísť na budúci rok, by som chcel ísť na Man Physics, alebo kľudne do plastické kulturistiky, uvidíme, ako sa to podarilo. Budeme ako pôjde forma a všetko. Tak, základný postoj. Uvoľniť, čo mám za? Dvojitý, kde sa chcem?
Ruce dolů, rozvážně záda. Uvolni. Hrudní z boku. Jak to bylo, jak to? Tady to nebude přes ruku. Zvedni hrudník ještě, opři se do bicepsu, otoč bicepsovou ruku nahoru, jakoby, tu kterou máš u nás levou, dlaní nahoru. A jakoby si chtěl udělat bicepsový z desní. Tak to? Za otoč se tedy. Za predlaktě se. Tak. Uvolni. A dvojdi biceps zezadu. Uvolni. Dopisal zároveň zezadu. Ruce v bok a roztáhnu záda. Čau, jak mám ještě do té ruky. Ale maj tam ruky v boku. Ale chci do prvnu. A do prvnu, čau, je to lakty. Volník, tricep z boku. Na mě pozor. Volník, břicho stehna. Uvolnit,
široký svoj zálohy. Toto? Uvoľniť. Triceps. Uvoľniť. Prišu sedno. Pocházím z Ostravy, je mi 22 let, cvičím asi 4 roky, začal jsem doma vlastně a po dvou letech jsem odešel do posilovny, kde mám vlastně trenéra, který se o mě stará a dohlíží na moji přípravu. Moje objemová váha je asi nějakých 105 kg, v dietě mám nějakých 84-85 a momentálně jsem na 94 kg. Chystám se na jaro 2014 do junioru. Moje vzory jsou Honza Kubík, Vojta Korytenský a ze zahraničích Alexej Lasukov. My jsme se tvoj Facebook pozerali, čo nielen tvoj, ale ten Facebook hodně vypovíl těch chlapcov, takže každý, kdo jste tu, jste dlouhaně ilustrovaný. A ty si tam na nějaký fotě ateliér, že? Jo. Si, hej, ano, to bylo kvůli vlastně těm fotkám, tak jsem to chtěl trošku, ale to má nějakou formu, tak jsem si objednal v ateliéru a připravoval jsem na to a aj na solárko jsem chodil, jak ty fotky nějak vypadají. Úplně takto seriózně si to dobral, připravil. Ne, tak no. Ty tvoje fotky byly velmi klamlivé, ty jsi se nafotil v takých postojoch, jako se fotili chalani 20 rokov, velmi starší si působil a keď do těch fotky dostali, si hovorím, bože, čo to je? Až potom. Ale dobré. Tak, už základní postoj. Posilujem asi 4 roky, plus minus, ale minus. Keď som začal posilovať, som mal ani nie 50 kg. To bol dôvod, prečo som mal posilovať. Momentálne študujem na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite Nitra. Pracujem vo fitku. Čiže tak si zarábam na stravu, doplnky výživy a tak ďalej. Medzi moje vzory patrí asi najväčší Arnold Schwarzenegger a so slovenských českých kulturistov Ivan Šádek určite a so slovenských asi Pauli. Po fitku čo robíš, trenera či závodnosť? Nie, závodnosť. Môžeme. Tak, to je základný postoj. Thank you.
stále víc dopředu. Uvolení z druhý z boku. Uvolnit, přichu stejná.